Žarnovica je už niekoľko rokov angažovaná, zainteresovaná do veľkého združenia GRON, teda ohľadom cestovného ruchu. Teraz na ostatnom zastupiteľstve ste predložili aj teda poslancom, aj verejnosti ďalší, nazvime to, projekt, že by sa mala Žarnovica angažovať ešte v inom projekte, alebo teda vy mi vysvetlíte, o čo pôjde, tiež ohľadom cestovného ruchu. Prečo? Na čo potrebuje by Žarnovica v dvoch takýchto združeniach angažovaná? No, treba povedať, že prvé to oblastné združenie GRON bolo založené z toho dôvodu, že pre spádové oblasti obidvoch mestečiek, ktoré sú vlastne rozhodujúce a sú takými, by som povedal, prirodzene najväčšími aglomeráciami Nová Baňa, Žarnovica v tomto okrese, preto spádové územie je veľmi dôležité, aby bol využitý potenciál tohto územia a hlavne čo sa týka rozvoja cestovného ruchu. Lebo ekonomická úživnosť jednotlivých častí, aby som povedal takých tých okrajových častí tohto okresu, je dosť do veľkej miery postavená aj teda na nejakých podnikateľských aktivitách, či už teda v agrosektore, alebo nepriamo teda aj v cestovnom ruchu, alebo aj priamo zameraný na cestovný ruch. A tento potenciál si myslím, že nie je využitý, pretože treba uvažovať aj týmto spôsobom, že jednoducho nikto nepostaví v Ostrom Grúni fabriku. To je ako každému jasné. Ale takéto drobné príležitosti alebo malé príležitosti, aby boli vytvorené vhodné podmienky pre to, aby mali tí ľudia, ktorí možno už podnikajú v takejto oblasti a treba im pomôcť. Tak preto sme riešili rozvoj cestovného ruchu. Žarnovica nie je sama o sebe ani nemôže byť nejakým lídrom cestovného ruchu, lebo Žarnovica vznikla už aj za Dolciho ako priemyselná aglomerácia, kde už mal svoje obchodné aktivity. Bola to obchodná cesta, kde sa ťažilo, spracovávalo, pestovalo, evidovalo, vyberalo mýto a ja neviem čo všetko. A preto my ten potenciál až taký veľký nemáme. Skutočne je tu nadradená infraštruktúra, diaľnica, železnica, to veľmi obmedzuje tieto možnosti, to sú ochranné pásma a samozrejme, že aj priemyselná činnosť, ktorá je tu a bola historicky sústredovaná, tak jednoducho my nie sme nejakým do budúcna nebudeme lídrom v oblasti rozvoja cestovného ruchu a nemáme za chrbtom Tatry ako Liptovský Mikuláš. Takže len by som dopovedal, my sme chceli napomôcť, my sme nechceli byť nejakou prekážkou v tomto území, lebo zase, čo sa týka toho rozvoja cestovného ruchu, tak aj v Žarnovici sú nejaké ubytovacie zariadenia, aj v Žarnovici sú nejaké aktivity, ktoré prispievajú, sú nejakou vstupnou bránou do tohto regiónu, pretože tadiaľto tí ľudia prichádzajú a tí ľudia, ktorí majú nejaké svoje súkromné aktivity, podnikateľské aktivity, sú to subjekty, ktoré disponujú nejakým zázemím technickým, ktorý je možno využiť aj v cestovnom ruchu, tak nech to ponúknu. Hej, nech teda sa im umožní, aby mohli nejaký ten efekt z tých svojich aktivít mať väčší. To bolo cestovný ruch. Ale čo sa týka tej pohronskej cesty, pohronská cesta je vlastne, je to už aktivita, ktorá sa snaží riešiť, alebo teda je nastavená, aby boli integrované alebo integračné projekty nie len v jednej oblasti, nie len v rozvoji cestovného ruchu na báze partnerstva verejného sektoru a súkromného, ale aj v celej oblasti, v podnikateľských aktivitách širokého charakteru, hej, v spoločných aktivitách, čo sa týka výkonu nejakej verejnej správy v danom území, spoločné projekty pri nakladaní s odpadmi, aby sa to netrieštili tie aktivity, ja neviem, spoločné projekty pri zabezpečovaní nejakej zdravotnej starostlivosti v tejto spádovej oblasti. Toto sú projekty, ktoré majú zmysel, o ktorých ja už hovorím dávno a o ktorých som hovoril aj voľakedy pri mikroregiónoch, že toto má zmysel a toto je cesta do budúcnosti. Aby sme si nerobili každý zdravotné strediska. Veď keď sa pozriete, tak si robia také tie výdajne kadejakých liekov a pomaly telefonicky tí ľudia to riešia do tých oblastí.
No nerobme to. Veď to nemá ani hlavu, ani petu. To nemá budúcnosť toto. Správame to tak. A ono to už aj vzniklo bez ohľadu na tento model tých miestnych akčných skupín, tak sa to nazýva, hej, z toho programu LEADER. Ale robme spoločné riešenia. Napríklad v zdravotníctve, ako som začal, že to už toto vlastne vznikalo a ukázalo to samá potreba a keď tie samosprávy na to zareagovali, tak sme vytvárali preto podmienky, pre toto líderstvo, pre tie integrované projekty, len zatiaľ z vlastných prostriedkov, lebo všetci sa len tak dívali, že čo spraví Žarnovica, pán primátor, keď mi povedal okolitý starosta. No vieš tým zdravotným strediskom, no ale ja nemám iné peniaze, ja mám také isté podielové, ako máš ty, tak ako pošli mi na tvojho Ferka, ktorý má tú zdravotnú starostlivosť a určite budem aj s tými peniazmi rátať. Ale vrátim sa k tomu. Toto sú tie projekty, ktoré povedali, áno, priatelia, nie je žiadne zdravotné strediska tam, ale môžete čerpať a my podporíme zo štrukturálnych fondov, Európska komisia podporí tieto integrované projekty. Napríklad ministerstvo zdravotníctva už otvorilo túto tému a má dokonca aj alokovaných 120 miliónov na tie centra zdravotnej starostlivosti, ktoré by mali byť tie také centralizované. Je tam vytipovaná Nová Baňa a Žarnovica. A to, že to vzniklo už prirodzene, keď my same samosprávy sme vyvíjali tlak na to, že dobre, keď padla nemocnica na Bani, tak na Bani to mali jednoduchšie. Oni len lamentovali za nemocnicou, hej? Ako... Ináč aj mne je za ňou ľúto, lebo keď porovnám tú kvalitu starostlivosti kedysi, keď to fungovalo a za tých starých pánov, doktorov, ktorí tam dokázali pomaly divy a dneska nám tá zdravotná starostlivosť je taká, aká je a to by sme... A k tým projektom integrovaný. Takže my sme sa snažili tým ľuďom, aspoň keď padla tá nemocnica aj v Žarnovici, vytvoriť podmienky, aby tí odborníci, ktorí ostali bez nemocnice na Novej Bani, špecialista, gynekolog, a treba ho tu, ženskí lekári, treba ich tu, ja neviem aký, očný, ja neviem aký, všelijakí urológovia, čo sú tu, hej, neurológovia. Jednoducho, keď už nie sú v nemocniciach, tak my sme sa snažili vytvoriť hlavne v Žarnovici všetkými technickými riešeniami, aby sme ich sem dostali, aby mohli tú zdravotnú starostlivosť poskytovať, aby bola pre túto spádovú oblasť vo vyššej kvalite. Lebo aj ten špecialista z Novej Bani, veď oni sú mnohokrát tí istí, veď si pozrite, je gynekolog, ten istý pán doktor, ktorý to roky vykonával, len mu zavreli nemocnicu a nemáme tam ani pôrodnicu, takže on to vykonáva naďalej na Novej Bani aj v Žarnovici. A my sme mu len vytvorili podmienky, aby teda mohol fungovať a samozrejme, že aby to zdravotné poisťovne akceptovali. Ale vrátim sa k tomu lídru, ten nás priamo navádza do takýchto spoločných projektov a keď to bude spoločný projekt pre zvýšenie kvality zdravotnej starostlivosti, tak môžeme ísť do spoločného riešenia. Nie, my väčšine budeme ťahať. My, mesto Žarnovica, rozšírenie parkoviska, neviem čo, všetko a potom ešte kúpme magnetickú rezonanciu, ale neviem, to si jednoducho neutiahneme, ale ja som povedal, že dobre, poďme do spoločných riešení. A tento líder je o tom, že áno, riadiaci orgán nám odobrí tento projekt, pokiaľ my si ho postavíme ako integrovaný. To znamená, že aby sme spoločne prispeli do spoločného projektu, zo spoločného balíka. Preto hovorím, že Pohronská cesta je občianske združenie, ktoré musí získať štatút občianskeho združenia, čo sa týka masky, tej miestnej akčnej skupiny, na základe svojej stratégie, čo chce podporovať v území, to znamená tá stratégia týchto integrovaných projektov nie len v cestovnom ruchu ako GRON, ale vo všetkých oblastiach. Takže ja dokonca si myslím, že táto miestna akčná skupina Pohronská cesta, kde teda my by sme mohli byť členovia, keď teda to bude zaregistrované a bude mať ten štatút, tak by mohla už zastrešiť dokonca aj oblasť rozvoja cestovného ruchu. A ako taká tá Pohronská cesta môže byť lídrom alebo teda zastrešovať aj aktivity v rozvoji cestovného ruchu. Lebo cestovný ruch to je len jedna časť aktivít a rozvoja v tomto regióne. A nemyslím si, že je nosná. Hej? Tak preto hovorím, že ten líder je veľmi mňa dôležitejší, lebo on už rieši podnikateľské aktivity v rôznom segmente, verejné služby v rôznom segmente. Je tam celkové vyše 40 subjektov verejného sektora, občianskeho sektora a samosprávy. Hej? To znamená, tiež je tam na báze teda samosprávy, pretože samospráva to musí schváliť v uznesení, že teda aj tí, ktorí tu pôsobia, budú môcť čerpať, ja neviem,
agropodnikatelia aj so sídlom Žarnovici budú môcť čerpať z týchto peňazí, z tej alokácie, ktorá je možná, aby nám bola k dispozícii na tieto spoločné a integrované projekty. A nemohol sa GRON pretransformovať do niečoho takéhoto, ako aby... GRON sa nemôže pretransformovať, lebo GRON je to oblastná organizácia cestovného ruchu a tie sú zriadené podľa zákona o cestovnom ruchu. Takže oni existujú, ale rieši len cestovný ruch. Skôr opačne. Pohronská cesta má aktivity aj v cestovnom ruchu a oprávnené aktivity. A alokované sú tam zdroje úplne... poviem príklad, že na túto pohronskú cestu v prvej etape je tam možné, aby bolo alokované na spoločné projekty cez 2 milióny eur. V druhej etape do 80% oprávnených výdavkov z prvej etapy, lebo oni už v druhej etape nebudú dávať niekomu peniaze, kto nečerpal v prvej. Hej? Takže do 80% v druhej etape. Ono, keď si to zrátate, tak je tam plus minus pár eur, 4 milióny eur možné na čerpanie. Kdežto GRON, on funguje, že my zaplatíme členské mesta, zaplatíme tým modelom, čo vyberieme z ubytovania a vrátime to len do rozvoja cestovného ruchu. Lebo keď poviem, že Žarnovica týmto modelom, ako je nastavené v Grone, platí niekde okolo 6000 eur, tak ja neviem, či máme taký prínos pre tých ľudí, ktorí podnikajú v cestovnom ruchu v Žarnovici z toho, lebo ja hovorím, dobre, keď je to daň, ktorú vyrobili oni, tak nech sa to vracia na ich aktivity. Lenže v Žarnovici sa daň z ubytovania vyrába z priemyselnej činnosti 70%, ktorá nemá nič spoločné s cestovným ruchom. To je s obchodnými, ekonomickými, stavebnými aktivitami tých firiem, ktoré tu sídlia a riešia to s firmami, ktoré sú z inakadiaľ v subdodávkach. To znamená, že naša daň originál z ubytovania, ktorá sa platí, nevzniká v cestovnom ruchu. Ona grosne vzniká z priemyselnej činnosti. Takže preto ja hovorím, že toto nie je najšťastnejší model pre mesto Žarnovica, aby my sme boli členom takejto organizácie, aby sme dávali peniaze, ktoré vznikajú v priemyselnej činnosti do cestovného ruchu. Lebo tie peniaze by tam nemali byť použité. Je možné, že časom Pohronská cesta pohltí ten GRON. Ja len ja dúfam, režijné lebo, náklady, lebo predpokladám, že sa platia, minimálne, aj do... Áno, napríklad keď sme pri tomto, tak my tam môžeme získať na 10 rokov, aby táto organizácia, Pohronská cesta, mala zabezpečené svoje fixné výdavky v objeme 300 000 eur. To znamená, že my na management tie peniaze máme k dispozícii. Samozrejme, že potom sa môžu schvaľovať ďalšie, keď my si sami spravíme ďalší projekt, že toto má zmysel táto organizácia, aby ten projekt bol aj dlhodobo udržateľný. Lebo tento projekt oblastnej organizácie, no ten stále máme finančné problémy ho udržať. My na to nemáme čas, ani starostia, ani primátori, proste máme inú robotu, ako robiť tieto aktivity. Ja si to veľmi vážim, tie dievčinky, a ja to aj veľmi vítam, čo robia. Len jednoducho stále to nemáme vykryté. My to stále, ten management capkáme cez projekty z úradu práce, viete, na zamestnávanie, zase sa s niekým rozlúčime, aj keď sa nám zdá, že je šikovný. Ale profesne zastabilizovať takéhoto človeka, to je základ, aby ste sa dostali k vyššej kvalite tej činnosti a nie, aby sa nám tam menili tie deti alebo tí absolventi každých, ja neviem čo, 10 mesiacov a budeme ako pri tých štrukturálnych fondoch, čo vám hovorím, že prečo nás to zdržiava to čerpanie, lebo vždy sa to celé povymienia, pokiaľ sa fakt ako tí ľudia zorientujú. Zatiaľ máme šťastie, aj v tom Grone máme šťastie na šikovných tých absolventov, len mi je veľmi ľúto, že mohli by sme ísť ďalej s ním. Oni by profesne rástli a popri tom by sa aj rozvíjala táto činnosť, lebo my nemáme na tie fixy garantované peniaze. Lebo Grone zase funguje tak, že ako my si zostavíme z členských príspevkov, tak oproti tomu takú istú sumu nám poskytne ministerstvo kultúry z tohto grantového mechanizmu. Ale to je postavené tak, že stejne nám to nedočahuje tie peniaze. Tak my si pomáhame projektami, kde nám refundujú mzdové náklady na tých ľudí, ktorí sú v tom manažmente. Tak ako, viete, toto ako nie je udržateľné. A keď ja poviem, že dobre, už ale zmeňme systém financovania,
Viete, lebo prečo sa nám tam nestávajú v grone aj lídri v cestovom ruchu členovia? Lebo máme nastavené v stanovách, no niekomu to tak vyhovuje, máme nastavené taký mix, hej? Počet obyvateľov a teda suma vybraná z ubytovania. Lebo tí lídri v cestovnom ruchu, oni majú pomaly 50% príjmov majú z cestovného ruchu. A on má celú daň z ubytovania, má odovzdať ako členský príspevok. No nie je tam. Hodrušač, prečo nie? No pretože sú tam významné rezorty, ktoré platia neskutočné peniaze. A zase ten starosta nevie povedať, ja to odovzdám oblastnej organizácii Gronu a chodníky, alebo neviem, čo tu tým turistom budem robiť, neviem z čoho. Viete, to je zle nastavené financovanie aj Gronu. Zle je nastavené a preto ja hovorím, že pohromská cesta pre mňa dobre riešenie do budúcna, Gron musíme vyriešiť. A viem si to veľmi excelentne predstaviť, že vlastne Gron, Gron by splynul a lídrom by bola pohromská cesta, lebo pohromská cesta rieši všetky rozvojové projekty spoločné a Gron rieši len v rozvoji cestovného ruchu. Koľko sa tam do Gronu ste povedali? 6 tisíc tu do pohromskej cesty? Tam nie je stanovené členské, pretože zatiaľ, pokiaľ to nemá ani status, a potom to samozrejme bude na rozhodnutí valnej hromady, ale zase treba povedať, že my by sme mali nastavovať tí najväčší v tomto území, Nová Baňa a Žarnovica, by sme mali nastavovať primeraným spôsobom členstvo a členské príspevky v tejto. Táto nepasuje, my tam nemusíme ísť neskutočne. Tento systém sa nebude boriť a pasovať svojimi fixnými príspevky. Tam môže byť symbolické členské, tam môže byť možno odobývateľa na hlavu, hej, lebo potom samozrejme aj viacej môže byť podnikateľov, ktorí by mohli žiadať z tých peňazí, tak si myslím, že tam by to bolo veľmi dobre, keby sme vymysleli, ja neviem, systém, čo ja viem, 10 centov na hlavu alebo neviem koľko. A potom by to malo zmysel, pretože aj všetci potom v prípade, že mesto bude členom v Pohronskej, tak všetci, ktorí majú rôzne aktivity, či už v tom občianskom sektore alebo v tom podnikateľskom, v tom súkromom, tak by sa mohli uchádzať o členstvo a uchádzať by sa mohli aj o čerpanie pri výzvach, lebo dokonca táto miestna skupina bude nastavovať vlastné výzvy, to, čo potrebuje v tom území a aby sa títo mohli o to uchádzať, ktorí tu pôsobia v tom území. Takže Toto je skutočne zmysluplnejšie riešenie, ako vítam ja, aj ten Gron je dobrý. Ten Gron je dobrý, ale hovorím, pre mňa možno, že niekto bude mať úplne iný názor, ja mu to neberiem, ale pre mňa je rozhodujúce a perspektívnejšie riešenie miestnej akčnej skupiny z programu LEADER vo forme toho občianskeho združenia Pohromská cesta. My sme si dali podmienku na tom ostatnom zastupiteľstve, prijaté uznesenie, že keď bude schválený status miestnej akčnej skupiny pre Pohromskú cestu ako občianske združenie, keď budú schválené stanovy, kde nejaké veci boli v minulosti nedobre riešené, ale teraz už sú tak ako bude oprávňovať, aby mohli sa čerpať zo štrukturálnych fondov peniaze, lebo v tých stanovách išlo vlastne o to, aby tam boli vždy orgány, ktoré budú kompetentné riešiť tieto projekty, ktoré budú naviazané na zdroje, na čerpanie z Európskej únie. A nemôže dôjsť k patovým situáciám, že buď sa nedorieši nejaký projekt, alebo niekto ho vyrieši podľa seba a nebude za to zase môcť byť nikto zodpovedný. To tam ako treba byť veľmi opatrný, pretože na Slovensku špeciálne sa toľko blbostí už narobilo z čerpania zo štrukturálnych fondov, že mnohé krajiny by sa mohli od nás učiť. Takže Pohronská cesta áno, Gron áno, len opačnom garde. Táto by mala byť. A počkáme si, až tá stratégia bude schválená, aj ten status bude, tak budeme sa baviť na tému, ako ďalej aj s Gronom. Nebol by som rád, keby čokoľvek z tohto prestalo fungovať.